Aktívne starnutie znamená naplno sa zapájať do diania bez ohľadu na vek, či už v práci, doma alebo vo svojej komunite. S touto myšlienkou sa počas mesiaca úcty k starším už po štvrtýkrát na veľtrhu pre seniorov stotožnila aj trnavská samospráva. Mesto tak predbehlo aj Európsku úniu. Vlastne mesto Trnava si už pred 4 rokmi dalo za úlohu a za cieľ spojiť všetkých našich seniorov, ktorí sú organizovaní v jednotlivých denných centrách, aby vlastne sa spojili ako jedna veľká rodina, aby každý si nerobil akcie len na svojom lokálnom mieste, ale skutočne, aby podporil akciu, ktorá je konaná celým mestom Trnava a nielen pre členov denných centier, ale pre všetkých seniorov, ktorí nám vlastne tvoria pätinu obyvateľstva celej Trnavy. Ide o to, aby sa seniori aktívne zapájali do života, aby nesedeli sami doma, aby existoval ten medzigeneračný dialóg medzi mladými a starými, pretože obohacuje jednu aj druhú stranu a Trnava ide s týmto trendom. Počas veľtrhu pre seniorov bol pripravený nielen pestrý kultúrny program. Seniori si mohli nechať bezplatne zmerať krvný tlak i obsah tuku v tele, ochutnať liečivé čaje, ale aj koláče. Nezabudlo sa ani na praktické rady odborníkov a súťažilo sa tiež o najrýchlejšieho seniora na stacionárnych bicykloch. Snažíme sa, aby každým rokom to stretnutie malo lepšiu a lepšiu úroveň. Štvrtý ročník veľtrhu pre seniorov spojil skôr narodených Trnavčanov z 8 denných centier. Na podujatí sa prezentovali svojimi službami, ale aj aktivitami, prácami a výrobkami klientov. Seniori sa stretávajú pravidelne, minimálne 2-krát v týždeň, niektorí častejšie, kde využívajú tento čas na svoje kultúrne vyžitie, na voľnočasové aktivity, kultúrneho charakteru, športového charakteru. A šport nechýbal ani na veľtrhu pre seniorov. Zastúpený bol netradičnou disciplínou, 6. ročníkom behu a chôdze reumatológov a reumatikov, ktorý pravidelne organizuje trnavská pobočka Ligy proti reumatizmu. Robíme osvetu ohľadne reumatologických ochorení. Každý človek má individuálne, lebo reum je strašne moc druhov. Takže každý to má iným spôsobom dané. Ale ja si myslím, že ľudia sa liečia aj pohybom, lebo pohyb je veľmi dôležitý pre reume, ja si myslím tiež. Reuma je ťažké ochorenie najmä pre starších ľudí. To, že sa to dá zvládnuť aj s humorom a nadhľadom, dokázali trnavskí reumatici. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.